Podcast Rádia Vlna. Počúvate Dolkšov na vlne s Didianou. Koleno je najzložitejší klb v ľudskom tele a máme ho dvakrát na krku. Ak vypovie službu, dá sa samozrejme operovať, ale komu sa už dnes chce ísť pod nôž. Ak je však vašim životným štýlom behanie nielen s nasolenou zadnicou, ale aj kolenami, mali by fungovať. A preto dnes budem mať hostku, ktorá si kolená dala operovať rovno naraz a zasa môže minimálne chodiť ako s nasolenou a bolesť rozcvičuje, lebo práve to je jej životný štýl. Hostkou v Talkshow na Vlne bude Zorica. Je toto práve poludnie. Dobré počúvanie. Počúvate Talkshow na vlne s Didianou. Každý, kto športuje alebo sa len potrebuje hýbať, vie, že ak človeka začne bolieť hociaký klb, je to na figu. Mnohí sme sa naučili ísť cez bolesť, Nie je to kto viaká cesta, pretože rasťa ten problém, dobehne. Pretože ty už behať ani kráčať nevieš. Bola na tom tak aj naša dnešná hostka Zora Soborová. Ahoj Zorica, teraz je o tebe doznáme, že máš naraz vymenené oba kolenné klby. Čiže bola si už na tom tak pred operáciou, že si nevedela už ani poriadne behať? Tak ja vás zdravím. No, to bolo už dávno, 15-20 rokov, už som prestala behať. Ja som bola na tom tak, že bolo jedno, či som ležala, sedela, boli ma kolena rovnako. Takže keď máš stupnicu od 1 do 10 bolesť, tak ja som bola na 15 už asi 5 rokov. Á, ah, tak to je celkom dosť. Čiže si naučená ísť cez bolesť hoci akej časti tela? Som naučená žiť s bolesťou, pretože v 18 rokoch som mala ťažkú haváriu na motorke. Chceli mi amputovať ľavú nohu, bola dolámaná celá. Ja som to odmietla, takže mi ju, ako poviem, ľudovo pozliepali a vlastne z toho aj vznikli tieto moje problémy. Takže ja od 18 rokov žijem s permanentnou bolesťou a dokonca som aj potom začala súťažiť. Takže môj doktor, ktorý sa mi stará dlhodobo kolena, hovorí, že ty si chod na každú súťaž vypýtať ešte jeden pohár za to, že ty si v podstate invalid. Je to len o tom, ako sa človek nastaví a čo chce dokázať. Ako, samozrejme, že nie asi vždy to ide, ale tebe sa to podarilo. Vieš, čo je to o nejakej pevnej voli. Ja som od malička bola zvyknutá, že ten šport bolí, tak som si to tak nejak v hlave nastavila, že taká tá normálna bolesť, že to je ešte znesiteľné čo teda prispelo k tomu, že išla si na výmenu naraz oboch kolenných klbov, respektíve čo ti všetko menili a čo ti zostalo? Tým, že vlastne tá ľava noha sa podvedome bránila, pretože naše telo je neskutočne múdre, ono si vytvorí dráhy a používaš proste úplne niečo iné než to ľavé koleno, tak som preťažovala vlastne celý život práve koleno a došlo tam až k takému opotrebovaniu, že som už vôbec nemala chrupavku a z toho teda nastali tie veľké bolesti. Došlo k tomu, že som mala samotné tie kosti už veľmi oslabené. No a moja predstava bola, že ja pôjdem až vtedy, keď už budú vedieť spraviť takú operáciu, že mi z chrupavky z ucha zoberú do Petriho misky <laughs> kúsok a vypestujú mi nový kolenný klb a vtedy si ho dám vymeniť. A lenže ešte nie sú také vymoženosti. No a dozvedela som sa o tom, že už v podstate aj na Slovensku sa dá robiť operácia roboticky. Robí ju jeden pán primár, a myslím si, že jediný v strednej Európe, tak som sa rozhodla, že podstúpim túto operáciu. Keď som k nemu prišla na špeciálne vyšetrenia, povedal mi, že u mňa nemá význam ten jeden úplne zničený pravý klb operovať, pretože aj na tej ľavej nohe mám tak zničené a zdeformované kosti, že v podstate do troch mesiacov by sa mi ešte viac deformovala tá noha. Takže ja tým, že som pacient, ktorý nemá nadváhu, že som športovec, že vedel, že u mňa bude tá rehabilitácia taká akože poctivejšie. Áno, poctivejšie sa Lebo si vieš naložiť dosť toho na seba. Áno. Že teda, že som hodný pacient na to, aby mi vymenil obidva kolené klby naraz. Bolo to to nedávno v decembri, ale ty si hneď na druhý deň vstala. Ako je to možné? No nie na druhý deň, mňa už zhodili. Vlastne ten deň. Áno. Dve hodiny po operácii ma už postavili na nohy a musela som chodiť trošku. To je bežné neviem, či je to bežné, alebo teda akože ja tým, že som sa to snažila pre mojich ľudí, ktorí ma sledujú na sociálnych sieťach, lebo strašne veľa ľudí je, s ktorými som to preberala, že idem na operáciu, bla, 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 chceli vedieť, ako to všetko bude prebiehať, tak keby som netočila pre nich video, tak trošičku inakšie zanadávam, než som vtedy zastonala. Bolo to náročné, ale ja teda je pravda, že už dve hodiny po operácii ma postavili a na francúzských barlách som musela spraviť zo pár krokov a už druhý deň po operácii som nachodila minimálne 500 metrov. Som ťa videla, si prechádzala sa po chodbe. <laughs> Dobre, tak teraz si dáme takú drobnú prestávku, aby sme si mohli zanadávať, keď ťa niečo boli Zorica. A o chvíľku sa počujeme. Zostaňte na vlne, našou hostkou je fitnesska Zorica Coborová. Počúvate dolčou na vlne s Didianou. Našu dnešnú hostku Zoru Coborovú dostali na kolena jej kolena. Ale tak už má našťastie po operácii. Zori, je to tak, že našťastie. Ja ti musím povedať, že teraz som viac menej 5 týždňov po operácii, keď robíme spolurozhovor. A ja mám taký pocit konečne nebolesti, keď od 18 rokov trpíš permanentnou bolesťou a posledných 15 rokov je to, že veľká bolesť a posledných 5 rokov, že extrémna bolesť, že bežní ľudia by podľa mňa bez ťažkých a silných liekov ani neboli schopní vlastne výjsť domov. Ty Ty ja si si... Prala, Nie, ja som nebrala nič, pretože som nechcela byť v podstate pod nejakými opiatmi a dobre vie, že ja teda športujem a že na fit pobytoch potrebujem byť britka v hlave, keď cvičíme. takže Áno, ja, keď cvičíme, potom sú tam aj opiáty <laughs> a žartujeme. <laughs> takže nemalo to pre mňa význam, aby som bola stále v úvodzovkách na liekoch. V podstate teraz lieky som brala len v nemocnici po operácii som mala infúzky a domov mi dali proti bolesti, ale tie som brala tiež od asi týždeň. Takže teraz, keď sa ráno zobudím, sa cítim perfektne. Mňa konečne nič neboli. Samozrejme, mám ešte jazvy, ešte sa to všetko hojí, však mám dolámané štyri najväčšie kosti v tele, hej, stehenú kosť, aj holenú kosť na obidvoch Pri výmene kolena tie ešte dolámu stehné. kosti. Počkaj, to je hej? totálna tepka. to znamená, to že oni, totálna... um, výmena, uh -huh. to znamená, že oni ti zo kosti odseknú Bravo. tú hlavicu. Tam ti vlastne nasadia na to, ako keby novú umelú hlavicu z holenej kosti ti takisto odseknú a medzi to vložia umelý kolený kolb. Hej, teda a ty si na druhý chodila a prešla 500 metrov. Anič v ten deň. <laughs> ten, ten deň. Ano, ja, ja vždy zabudnem, lebo sa mi to zdá ako science fiction. Keď operovali pruch, tak som si 4 mesiace dala prestávku a až potom som spravila jeden zhyb. Aj, vieš čo? <laughs> Je to také vtipné, lebo ja musím teda povedať, že moje rilsky mali 1 900 000 dosahy, takže naozaj Strašne veľa ľudí ma sledovalo počas tej operácie z nemocnici, čo som dávala. Strašne veľa ľudí, ktorí sa chystajú na operáciu, ktorí v tom čase boli zoperovaní, áno. ktorí sú po operácii. Si pani motivácia. <laughs> ale nielen tým, že, že motivácia, ale že ukazujem im ten svoj reálny stav, lebo jeden deň je dobré a ďalší deň revem, uh -huh. lebo som zrútená z toho, že proste ma to boli. To je hore-dolu, to je voľno. Je to klasické Počúvate ako celý vlna. život. Hej. Snažím sa byť motivačná pre ľudí, ale ukazujem aj svoje slzy, vzdielam aj to, ako to boli, aké mám pocity. Takže momentálne sa tie nohy hoja na toľko, že mám krásne vyhojené jazvy, čo som sa bala, že mám strašné nohy, lebo keď som prvýkrát dala dolu si obvezy. Lebo no, ty si aj predtým hovorila, pozrite sa, aké mám škaredé kolena. Mne sa nezdali tvoje kolena škaredé, že už to vidno, že aj zvonka, že tie kolena nie sú v poriadku. No, mala som krivé, už vykrivené tie Aha. kosti, uh -huh. také ako keby rozpučené kolena, široké. A di ja ti musím povedať, že mám prvýkrát v živote rovné nohy krásne by to pán doktor spravil. No to zase bude vyhrávať všetky modné policie bez ohľadu na to, čo má na sebe tá zora. A hlavne mám krásne už vyhojené jazvy, pretože mám úplne tenučku čiaročku, ale je pravdou, že vlastne ešte sa to celé hojí vo vnútri. A toto je práve proces, ktorý ty nemôžeš uponáhľať. Ja môžem byť akokoľvek na seba tvrdá, akokoľvek skúsený športovec, musím počúvať svoje telo. A to je to najdôležitejšie. Pretože niekedy viac je menej, hej. Čiže nesme tomu ubližiť, musím to tak akurát vedieť, odhadnúť, na akej vlne to udržať. Počúvajte preto svoje telo, počúvajte rádio Vlna. Zora Coborová nám pripomenie ešte, prečo je dôležitý stretching. Krátko po operácii. Počúvate Talkshow na Vlne s Didianou. Nabehnúť do bežného života po ťažkej operácii chce pevnú vôľu a tvrdú drinu plus inšpiráciu. To je aj naša hostka Zora Coborová, ktorá už krátko po výmene kolenných klbov drie v posilke. Teraz som začala tretí týždeň, čo chodím do posilňovne a je strašne pekne, že vidím na tom tele, ako mi ide hore sila prvý deň som nevedela, som si len sadla a nedokázala som ani nohu dať tak, že do predkopávania, že vystred nohu, aby ste mali predstavu, že si na kraj, ja neviem, posteľ, len vystred nohu. Do Ale ty si hneď strečovala tiež, už tuším, prvý týždeň. To treba, to, to treba. treba. to je strašne dôležité. A tam sa vystiera. Tam sa vystiera, ale to som mala položenú nohu na posteli. Aha. Tam, tam, hej, mm -hmm. tam to bolo vystreté, ale ten stretching je strašne dôležitý kvôli tomu, že vaše šlachy a väzy, úpony tie najľahšie zatúhnú. rýchlejšie. Čiže vždy treba Hneď po operácii, po akejkoľvek operácii, keď vám robia, vždy treba začať cvičiť. Už ten deň stačí cirkulačné pohyby, stačí také tie napínania trošku. To je strašne dôležité. No a potom postupne som samozrejme pridávala rehabilitačné cviky pomalé. No a teraz to vyzerá tak, že ráno mám takú pomocku, volá sa to elektrická motodlaha. A to je vlastne taký prístroj, do ktorého si vložíš nohu a ona ti zohyňa koleno. Čo je veľmi dobrá vec, to odporúčam všetkým ľuďom, ktorí sa chystajú na operáciu, aby sú dopredu zabezpečili v rámci rehabilitácie. Je to síce veľmi drahý prístroj, stojí to až 7 tisíc eur, ale u nás sú firmy na Slovensku, ktorých si to môžeš požičať, myslím si, že vypožičné od 12 Prenajať. do 15 mm -hmm. eur na deň. hej. A koľko to potrebuješ? Potrebuješ to, dovtedy, Pri kolena. potrebuješ to dovtedy, dokedy ty neuznáš. Ja som nevedela o tom, že potrebujem niektoré pomoci, ktoré ti možno v ďalších stupoch poviem, aby sme poradili aj ľuďom, ktorí nás počúvajú. Ja som o tom nevedela, že takéto niečo existuje. Som sa dozvedela až v nemocnici, tak som rýchlo hamovala manžela, treba to zohnať. Na Slovensku nebolo, v Čechách nebolo, v Rakúsku nebolo. Tak som pozdelala na moje sociálne sieti, že bohužiaľ, že nedá sa to, neviete mi niekto poradiť a predstav si, akých mám ja followerov. Ja viem, ja ťa sledujem. Užas. Ti to. úžasných, ktorí ma nielen podporujú, áno, ale normálne zlatá baba zo so Žiliny mi to donesla mne domov, že ona ma doma už nepotrebuje. Takže na nej začínam každé ráno. Bohužiaľ, ona sa vie zohnúť len do 120 stupňov a ja už mám obi dvoch nohách 120 stupňov, čo je pre mňa, že jupi, lebo predtým som ľavú nohu vedela zohnúť len do 114. Áno, to som vedela, že my všetky sme už boli dávno na kolenách a ty si nad nami ešte nasledovala, lebo si to nevedela zohnúť. Ja som samozrejme, nikdy s vami. Pravú nožku som mala len do 124, takže ja už som vlastne na takých výkonoch, čo som pred operáciou hlavou noho ani nedosiahla. Takže teraz som na 120, ale je to strašne dobré, že ráno v podstate ja teraz dávam si že medzi 5. a pol 6. stávam, aby som všetko stihla. Lava noha pol hodinu, práva noha pol hodinu, medzi tým sa vyhrám s obsikom, porobím čo treba, potom idem na bicykel, do posilňovne. A ja, že si, ak, ak si ty oddychneš, sorry, odýchni si po tej operácii Áno. a bol na 5. ráno hore. No potom idem na špeciálnu rehabilitáciu, ktorá boli, neskutočne boli, tam mi práve vlastne tie stuhnuté 40-ročné svaly väzy úplne naťahuje a tú starú jazvu, ktorá je zarastená hlboko, tak mi ju musí ako keby ľudovo poviem odtrhať, aby mm -hmm. sa to uvoľnilo. To boli strašne k železným kutačom, keby ti niekto okútal v kolene. Ja som bola len na rázovej vlne, keď to môžeš porovnať. Mm, nič. nič. <laughs> Mala <laughs> som už <laughs> rázovú Ale záleží od toho, že ako máš akutné zranenie. Keď máš veľmi akutné zranenie, tak teraz vlna na prvýkrát boli veľmi naozaj. No a potom vlastne po tejto rehabilitácii mám špeciálnu masáž, kde mi zase naťahujú svaly a potom, potom mám mojich psíkov prechádzku a keď by som mala čas a bol byť bazén s teplou vodou v Bratislave, tak by som ešte každý deň 5 km plávala. Počujete, drahí followeri, treba bazén s teplou vodou, tak ho prosím vás postavte. Našou hostkou je fitnesska Zora Coborová, ktorá je fitnesska aj po výmene oboch kolených klbov. Ešte sa dnes budeme počuť, zostanete na vlne. Počúvate Dolčov na vlne s Didianou. Každá šelma poznačená, to platí aj o jazvách, ak patríte medzi šelmi, tak ako Zora Coborová, masírujte si tie staré jazvy však Zorica. No je to pravda, v podstate teraz som na rehabilitácii už na takej úrovni, že sa dostávam v úhle v kolenách do väčšieho uhla, ako som predtým dokázala, hlavne na tej ľavej nohe. A tam nám robí problém táto jazva, mám ju od 18 rokov, pretože je taká ako keby zatuhnutá a zarastená a ona vlastne ako keby drží úpony, hej, pri kosti drží úpony. Takže keď chcem kvadriceps napríklad strečovať a zohnúť ho viacej, tak je strašná bolesť pri kolene v tom úpone. Takže toto teraz odstraňujeme. No a tak si, masirujte si staré jazvy. Si je si predstaviť, je že keď ťa ako žabu na škripci naťahujú. Nechcem no. si to predstaviť, <laughs> tak... ale videla som učiace nástroje na Čachtickom hrade. <laughs> tak Takže to ďakujem. som momentálne ja. Snažíme sa tie Au. nožičky či najviac zohnúť a moja úloha je zase... Nekričať. V posilňovni to samozrejme. <laughs> sa zuby niekedy nadávam. A moja úloha je zase, aby sa nabrali silu, aby som nabrala hmotu, pretože samozrejme išla mi dole aj svalová hmota zo stehien, takže postupne pridávam aj väčšiu záťaž, ale opäť všetko pomaličky. Najlepšie je, vieš čo na tom, Didi? Ty ma poznáš, ak som sa stravovala. Ja, ja viem, ty ješ raz do dňa, lebo máš tu prerušovanú diétu. Varior diet som robila 35 rokov, ešte nikto nevedel, len, že to je varior čiže som jedávala raz za deň, väčšinou medzi 17 a 18 a teraz, keďže som Schudla som porušila moju 35 ročnú genézu. A teraz čo robíš? Aký a typ teraz... stravovania, lebo som ju tu spala chlebičkami, lebo sme mali nedávno rády nirádia vlna a nechcela. Nezobrala no. si, ani tortu si nezobrala. Ani chlebiček, ani torta <hý> pre mňa nie je kvalitná strava, takže ja sa snažím môjmu telu dodávať to, čo je kvalitné, takže ráno začínam väčšinou pražnicovať nejakými voľskými okami. Ale ja raňajkujem úvodzovkách, pretože ano? áno, obedujem, keď som išla, som som sa naobedovala, ešte budem večeriať a ešte budem mať aj druhú večeru, takže. Pozor, aby si si nezvykla, že toľko No, ješ. je to úžasné. A tak, ja viem, si... že je to úžasné robiť to. Je to robím úžasné, to, keď môžeš často, jesť. No. <laughs> veľa, ale tak samozrejme, tak ako si povedala, ja si chleba nedám, no, proste, dám si radšej miesto toho strašne veľa zeleniny uh -huh. a nejaké kvalitný proteín mesko alebo nejakú dobrú práženicu alebo niečo také. Prosto stále si tá dáma, na ktorú mnohí pozerajú ako na svoj idol, lebo má to zmaknuté a v podstate, ty máš aj doktorát. Však ty nie si len. Hey, mám to Výsterka, ale hej, máš aj doktorát. Hej, mám aj diplomovku, no. a ktorú som robila naozaj výskum. Žiadna inteligencia. Na 150 ľuďoch, takže toto všetko mám a mám hlavne dlhoročnú prax. Ja vás mám všetkých ohmataných, ja presne viem, kto má aký problém, kto má kde svoje rezervy, kto má kde svoje slabiny. No. Naopak, kto ona v nič v vie, že cvičí s ňou a ona pred všetkými na teba nakričí. Ty si už niekedy cvičila? Nie. No nie, cvičím iba 35 nie, rokov. to nie, takto, Počkaj, <laughs> ja teraz na teba nakričím. Poď bližšie k mikrofónu. No, lebo si strašne ďaleko a nebudete počuť, ako ty po mne kričíš. No, takže ja mám tu prax, akože mám to naozaj, že v tých rukách vychytané. Robila som s ľuďmi, ktorí milujú šport a robila som aj s ľuďmi, ktorí nenávidia šport a s tým je najťažšie robiť, aby si no. ich naučila milovať zdravý životný štýl. A podarilo sa? Áno, do doteraz vždy. Aj ti volajú, že chodím pravidelne, to je asi potom veľká radosť však. Hej, je to strašne dobrá satisfakcia a tá spätná väzba je úžasná, že proste si vniesla ľuďom niečo do života a pre mňa je to strašne dôležité, lebo väčšinou moji klienti sú ženy. Povedala by som 85% sú ženy a každá žena je budúca matka alebo je hlava rodiny v tom ženskom poňatí a vlastne ona vnáša do tej stravy a zdravého životného štýlu takéto gro, takže to je pre mňa taká odozva, že to pokračuje. Z so Ozorovco-Borovou ešte pospomíname aké rehabilitačné pomôcky si zohnať ak ste po operácii kolenných klobov. Počúvate dlhšou na Vlne? s Didianou. V štúdiu máme živel Zoricu Coborovú, s ktorou sa rozprávame aj o jej rehabilitovaní po výmene oboch kolenných klbov. Operácia prebehla začiatkom decembra, tak Zorka, dokedy budeš rehabilitovať zhruba? Tak akože rok, aby som si aj postavu, aj pevnosť, aj svalový tonus a tak ďalej, aj formu tých svalov dala do poriadku, ale to nie je najdôležitejšie. Najdôležitejšie je, že ja sa zobudzam a mám úplne inú kvalitu života, že ma proste nebolia kolena, že nemám permanentnú bolesť, že môžem chodiť, že si môžem užívať, naozaj si užívam ten život, takže to je najdôležitejšie. Čím sa odmenuješ za to, že ideš aj cez bolesť a rehabilituješ? Máš nejaké, že dáš si čokinu alebo ti manžel kúpi kvety? Nie, toto nejde cez mňa čokoláda a sladkosti, to musím teda povedať, že sa tomu vyhýbam, pretože teraz sa snažím veľa jesť a kvalitne jesť a mám taký pocit, že keď budem veľa jesť, ešte k tomu budem jesť aj čokolády a sladkosti, takže tam nebude dobrá svalová hmota, ale len tuk mi nabehne, takže tomu sa vyhýbam, ale odmenujem sa tým, že relaxujem. Teraz je u nás zima, takže u mňa sú to také kúpy do Dobrú sol si dám z mŕtvého mora, vodičku, penu a vyvalím sa do vania, chvíľku oddychujem a potom vyjdem z vania a zaladujem tie kolena do kontry. No, prosto nech si nezvykajú, že im je mi len dobré. Treba ich pérovať. A spomínali sme rehabilitačné pomôcky, že čo po takejto operácii ťažkej, ako je výmena kolených klbov, si treba zohnať. Musím sa priznať, že ani ja som to presne nevedela. Keď som išla do nemocnice, až tam som sa s nimi oboznámila, tak ako som spomínala, najdôležitejšia pre mňa je elektrická motodlaha, ktorá vám zohýňa tú nohu v kolene, ale existuje motodlaha aj na lakeť a vraj aj na ramenný klb, takže treba si to len vygoogliť. Potom veľmi mi prístroj, ktorý je na zachladzovanie, čiže proti opuchu, ale zároveň on sa aj nafúkne, tak ti vytvára aj tlak, čiže to je na odstránenie opuchov. Potom viete, že je veľmi dobré horské slnko na, by som povedala, alebo nemusíš, takéto domáce to... Nemusíš chodiť, predstav si, že to tiež jedna followerka sa mi ozvala, že teraz už najnovšia špička, ktorá je z Japonska u nás k dispozícii, volá sa, že červená terapia, využíva svetelnú vlnovú dĺžku, pretože že mitochondrie v našich bunkách potrebujú vlastne svetlo, aby vedeli vytvárať energiu. Ja som myslela, že to staré horské slnko, ktoré máme doma 40 rokov, to zapneš, sa bojí, že tá trubica ti pukne do tváre. No nič, takže prosto červené svetlo a ešte. No a potom ešte, čo by som odporúčala, sú možno linfodrenážne nohavice. Zo začiatku, keď máš tie nohy ešte hodne opuchnuté, tak je fajn ich využívať. Pretože... Aj, ak máš krčové žily? Áno, aj keď máš krčové žily, Pak. ty si vieš nastaviť ten tlak uh -huh. v tých lymfodrenážnych no ale treba možno predtým ešte spraviť nejaké lymfodrenažné na otvorenie teda lymfy v základných bodov a je to veľmi dobré. Super, rozhodne nerozhodný kvíz. Zorka, radšej bežať na autobus alebo na lietadlo? Na lietadlo. Radšej dvakrát merať a razrezať alebo razrezať a mať svetý pokoj? Dvakrát merať. Radšej postel alebo žnienka? Postel. Radšej sa nechať napiť vody z bazéna alebo z výrivky? Fú, tak radšej z bazéna. <laughs> radšej mať doktora alebo doktorát? No. Ťažké. Doktorát na začiatok. Dobre. A potom príde doktor. Doplň vetu. Na kolena ma dostali. Moje kolena. Radšej bravčové koleno alebo hovedzie lítko. Lítko. Radšej pribrať z čokolády alebo zo zmrzliny. Z čokolády. Obec rádiom vlna alebo rádio vlna s obedom. Rádio vlna s obedom. A záverečné múdro. Mm, nikdy nie si tak múdra, aby nebol niekto múdrejší. Ďakujem za návštevu a zdieľanie pocitov po ťažkej operácii superžene zorecoborovej. Majte deň ako z obrázku. Počúvajte Talkshow na Vlně s Didianou každú nedeľu po 12.